Tania mu dá čokoládu, bo skúša, ne? Otvor okno! Čo skúša? A však rytmus, intonáciu, ne? Skúša? More. On? Dobre, poďte, aspoň prespieváme, že by sme vedeli. No. No čo taký šliške? Indulona? Hej, keby to Indulona bola. Vysranduj. Okno! Dobrý deň. Dobrý deň. Dneska máte po chlebe, všetky vás skúšam ten rytmus. Hej? Skúšam vás rytmus. Čo je? Čokoládka? Dneska tak voľnejšie, hej? Ja. Kde je Timotej? Cvičíš, čači. Cvičíš? Choď za ucho ho donies. Okamžite, hej? Frederika prišla do školy, tak čo? Kde si bola minulý týždeň? Ja. Nie, ty. Ja som bola na odberoch, presne. Na čo odberoch? Na podovej vody odberoch, na piču. Dobre, Timotej, sadaj si, hej. Edo, ty vypadni, ty aj tak neprejdeš v tomto ročníku, takže môžeš vypadniť. Máš ty sedieť, máš, dobre. A Diana je ešte žiačkou našej školy? Nie, už nie, dobre. Máme, daj hada. Neviem, akože hovoria tú príhodu, že sa aj tak donesie ho? Nie, donesie. Dobre, no tak, dobre, no. Dáme si aspoň stupnicu, nie? Tak čo, už keď sme tu sa porozprávali. Dobre, tak dáme stupnicu, hej? No. Takže... Dám predaru, hej? Daš mi mikrofón? Presne, dobre, ešte raz. Predohraná tu, hej? To vám musím vysvetliť, to je prieťažný kvartet ako tam. Kto vás učí intonáciu a rytmus? Vlastne ja, dobre, tak no. Dúfam, že koľky cvičíte, hej, máte takéto koľky. Áno, aj keď máte rytmus a due batuty, aj a due tretuty, aj všetky truty, fruty, makaróny, áno, jo. Dobre. Edko, poďko kamíru. Áno, ja chcem počuť, či už vieš naladiť ten kontrolos. No, poď. Dám ti tón a zaspievaš mi, dobre? Edo, poď. Tento stačí. Ešte raz. Tento skús, tento. Ešte raz. Ja chápem, to tie vibrácie, fakt. Ale tak neprídeš. Dobre. Poďte, vyskúšame ešte... musím povedať. V piatok prídu poviaci, takže si vybavte marotky pre dobrú školu. Ja prídem. Okay. Dneska si aspoň preberieme jeden interval, hej? Skúsim zaspiať verziu, hej? Veľkú terciu. Od toho? Veľkú terciu? Toto bol za, to bol mám. Rozdiel? Počuj, ešte raz? Dobre. Dáme si aspoň tancu trošku, no poď, ukáž. Martinka? Dobre. Necháme to dneska. Tak, áno, prečo nemáš vygumované safiky? Máš gumu? Máš gumu nejakú? Pozor, dobre. Tak si to vygumáte. Nemáš? A ty neprejdeš, to je nič. Dobre, tak ideme. A raz, dva, a dve batuty. Do, re, fa, jo, ra, ha, de, sam doma, štyri, poď, a ideš. Raz, dva, stop! Ešte raz. A rýchlejšie.
ja. Stop! A ty si chodila na zúšku, alebo ako? Tak si choď pýtať, prosím, pekne v škole, nech ti dáte, dobre? No dobre. Ešte raz. Do, re, fa, jo, ja, sám doma, dole. To čo je toto? Aj keby ste po podsunúčnú sústavu prešli, tak do 3. ročníka neprejdete, hej? Idem za Milkou, pustite si padnú, čaute.